Lob Kvetnica sa nachádza pár kilometrov pod Popradom. Od Lobu do samotnej Kvetnice je asi 800 metrov, ale cesta je veľmi frekventovaná, neodporúčam ísť pešo. Od parkoviska, keď sa dáte po pravej strane, sú tam latriny, ale ani jedna nie je bezbariérová. Potom je krásna pláž s pozvolným vstupom. Povrch je štrkovitý, ale spevnený. Po ľavej strane od parkoviska je štrkovitý chodník, dlhý asi 50 metrov. Kvetnica. Na začiatku Kvetnice zaparkujete na bezplatnom parkovisku. Je tam aj krížová cesta a malý kostolík. Je tam krásny rozsiahly park bez prevýšenia, ktorý sa dostanete ku krížovej ceste a kostolíku. Ku kostolíku je provizórny nájazd a do kostolíka sú schody.